Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA, na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého genetický materiál bol úmyselne zmenený. Toto sa robí napríklad na kukurici a v medicíne je to v štádiu výskumu. Nejde teda o žiadnu kontamináciu vakcín, ale o účelové obrovské množstvo genetického materiálu, ktorý dokáže prechodne, tranzientne transfekovať ľudskú jadrovú DNA a táto transfekcia sa môže stať stabilnou a trvalou. Táto transfekcia môže s dostatočne vysokou pravdepodobnosťou ovplyvňovať aktivitu tumorsupresorových génov a spôsobiť vznik nádorových ochorení. V bunkách, ktoré sa nedelia, napríklad myokard a nervové bunky, spôsobujú takéto programovania presýtenie proteosyntetického aparátu bunky a bunka hynie. Ak to treba povedať ľudsky, hoď nepekne. Moderna a Pfizer z očkovaných spravili geneticky modifikované organizmy, narábali s ľuďmi ako s kukuricou bez ich vedomia. Vysoký obsah DNA v takomto rozsahu je absolútne škandalózny a okamžite by malo byť zakázané použitie týchto preparátov v našej populácii. Tieto zistenia sú tak závažné, že generálny prokurátor by mal okamžite konať, vedecká obec by mala byť na poplach a všetci propagátori vakcíny by mali stiahnuť uši. Ľudia, a z nich dnes už mnohí pacienti, sa majú plné právo informovať, prečo im bola podaná génová terapia, ktorá má prinútiť telo produkovať toxín. Majú plné právo si vymáhať odškodnenie, ak je výsledok analýzy takýto. Ani neviem, či vlastne ďakujem za pozornosť, pretože všetky médiá je vašou povinnosťou informovať verejnosť o tak závažných zisteniach. Myslím si, že na rozpútanie ďalších analýz v kompetencii informovaných štátov to úplne postačuje. Je to absolútny škandál, ktorý pohŕda znalosťami vedy a právami človeka. Bola narušená integrita slovenského genofondu. Ďakujem za pozornosť.